I otec. Schovaj sa pod paplon. Čo je? Vlastne, prosím. Ešte nespíš? Ba, práve sa mi začalo snívať. A mne sa videlo, že si hore. Poznám ten pocit. Ťažko sa usína v cudzej posteli. Ja som už zvyknutý. Rado už spí? Kedy sa vrátil? Neviem, už som spal. Aj on už spí, tuto pod paplonom. Pustíme sa do toho až ráno, ako sme sa dohovorili. Nedbám. Ale vy ste autorom tohto lu na parku. Milická. Milická. Čože? Jo. Kto je tu? Ja. Angelika. Nie, Dominik. A kde je Milická? Posiel je prázdna. Ja som to tušila. Ušla za tým matrózom. Angelika! Angelika, stále! Len pokojne, pokojne, nerobiť paniku. Angelika! Čo je? Vykradol nás. Čo zmizlo? Milická zmizla. Milická? Milická. Dominik, nestoj tu. No kde sa mám postaviť? On sa spýtuje. Chlapi, nerešte, stávajte. Rado, nechaj tú sestru, ti cudzinci znásilňujú. Mňa nikto neznásilňuje. Ty sa do toho nemiešaj. Čo to má znamenať? Dominik, vodu. Meprobamat. A pohrebnú službu. Milická, dieťa zlaté, čo to má znamenať? Nič. Celkom nič. V posteli. A nič? A veď, hej. Na gauči. A doma. Hej. S narušeným. Teda, toto je situácia. Strašná. Ani nie tak strašná, ako ošemetná. Škandalózna. Ste predtým, alebo už potom? No, ak myslíte na to, čo my... Som matka, musím to vedieť. Prišla som ho poprosiť, aby ma zobudil, ak náhodou počuje vonku trikrát zatrúbiť. Zatrúbiť? A ty si myslíš, že ja ti naletím na tieto vtipy? Len pokojne. A ty tomu hovoríš pokojne? Takouto nehoráznou výhovorkou sa chceš dať oklamať. A to nie je ani nehorázne, ani výhovorka. To je fakt. Za mojej mladosti sa tomu nehovorilo fakt. Ja ti dám fakt. Fakt je tu v tejto chvíli iba jeden. Boli ste pristihnutí. Angelika, si vzrušená. Ono sa naozaj nemuselo nič stať. Ani sa nestalo. Mlčať, ani slova. Vidíš, Ciro, a neveril si mi, keď som ti hovorila. Tu sa s nikým nedá diskutovať. Ale prečo by sa nedalo? No veď si podiskutujme. O čom? O čom sa chceš rozprávať s 15-ročnou dcerou, ktorú objavíš v posteli s narušeným? Veď je to šok, čo stačí poznačiť na celý život. Bojím sa, že šok vás ešte iba čaká, pani Háčiková. Čuš! Nemyslíš si, že keď si funkcionárske decko, že sa ti všetko prepáči? A kde je Rado? Kde je? To by si mal v prvom rade vedieť ty. Ty si preca otec. Nemali by sme ho ísť hľadať? Nie, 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 spať! Tu sa v prvom rade ide spať! A ráno sa neodkladne a bez milosti chytí celý prípad za správny koniec. Milica, poďme. O tejto chvíle budeš spávať so mnou. A otecko? Otecko? S tým sa už dávno nemá v noci o čom rozprávať. Predpokladám, Cyrilko, že ju chápeš. Je matka. Raz to pochopíš, z čoho vznikajú a z čoho tečú nervy. No, dúfam. Tak dobrú. Pánačik, počkajte. Čo je? Už ide. Schovajte sa za záclonu. Plavčík z jadrolínie. No to je fantastické. Ubytovali ho rovno v mojej posteli. Zdravo, drugár! No, tak ako? Dobre sa ti leží na pevnine, čo? To nie je more. Nekolíše to kostrov, čo? Čo ti šíbe? Ty rozumieš po slovensky? Čo ti varaši? To si. Nevyskakuj. No, to si ty. Ja. A čo to robíš? Tak vidíš, spím. Ako si sa sem dostal? Vrabím ti, stichni. Stichni, ale ináč. Okamžite ma pusť. Zavoláš mamičku? Ty cvok. Ak je tu niekto cvok, tak si to ty. Pusť ma, ty hovedo. Konečne inteligentná reč.
My dvaja sa predsa dohodneme, nie? Držubu. Pred hosťom by som sa vyjadroval slušne. Som tu na výchove. To všetko vymyslel otec. Ja neviem, či vymyslel. Proste naplánoval experiment. To znamená, že ty chceš ostať u nás bývať? No, asi. No dokedy? Čo ja viem, dokedy sa vám podarí vychovať zo mňa slušného človeka. No to je teda kravina. Len pokojne, pokojne, ako vraví pán otec. Počúvaj, ty. Spím. Ak niečo cekneš. No konečne ti zapálila. A čo ak som už, ha? Ty si myslíš, že som sem vliezol len tak? Pre tvoje modré oči? Tak potom čo tu ešte robíš? Tak na čo čakáš? Ty sa naznáš, že sa budem spovedať práve pred tebou. Nereju, je to zbytočné. Tak toto ti príde, draho. No nedbám. Poďme účtovať. Názor. Na, nezaduž ma. Čo chceš? Ty to dobre vieš. Keď to vieš aj ty, tak čo ešte chceš? Aby si to povedal nahlas. Aby to všetci počuli. Kto rozbil hlavu pánu Háčikovi? Kto rozbil hlavu vlastnému otcovi? Pekne nahlas to povieš. Aby to všetci počuli. No!